napravite mu právo. Potom budete postupovať dohore, uvoľnite mu krčnú chrbticu a celé budete takí spokojní, že to má dobre, hej, a teraz už idete postupne k ramenu, pozrite sa mu na rameno, ten zdych, je to v poriadku, áno, dobre, a idete k tomu lakťu, pretože ten prenos môže byť veľmi zásadný, viete, je krivo pánva, blokácia krčnej a vystreluje to do ruky. Takže je veľmi dôležité, veľmi vhodné robiť to celé. Alebo niekedy to treba spraviť inak, samozrejme je to individuálne. No, takže v prvom rade ja si pozerám, keď je problém s lakťom, v akej pozícii je rameno. To si naozaj skutočne pozerám u každého, pretože to niekedy napravím rameno a lakeť je úplne v poriadku. Pretože bola tam len vyosenosť, viete, keď je takto rameno vysunuté, lopatka je posunutá, je to takto, tak ten lakeť ide mimo svojho dobrého záberu a láme ho a je tam možno byť veľká bolesť, ktorá nie je zapričenená blokáciou v lakti, ale poruchou statiky. Takže je to veľmi dôležité. To znamená, toto mám hotové a teraz idem na lakeť. Daj sa trošku ďalej. No. Teraz každý z vás potrebujete si nájsť, tu vlastne je klbné spojenie. Klbné spojenie vo všeobecnosti je niekde tu, takto, pod touto kostičkou, tu medzi týmito dvoma kostiami, tu. Tu je vretená kosť, tu je vyčnelok ramennej kosti, takže ruka je nejako takto. Nahmatáte si ten vyčnelok vretenej kosti, ktorý je tu. A najčastejšia chyba, ktorá je vlastne u lakťa, je taká, že ten lakeť je, vretená kosť je takto. Že je posunutá smerom do vonku, keď to takto preženie. Tuto je veľmi ťažko, tamto, nedokážem to tam tak nasimulovať, takže musíme si poradiť s týmto tu. To znamená, robí sa to tak, že tu je vlastne vyčnelok vretenej kosti, tu je klbné spojenie, ja si dám ruku nad klbné spojenie, pätkou dlane sa opriem, vlastne stretnú sa tieto dve miesta, toto a toto. Idem do trakcie a urobím toto. V optimálnom prípade to praskne na miesto a je dobré. Neviem, s tým ja s ktorým laťom? S týmto či s tým? Robiť dvomi. Tady je to táto žila. Tady je to táto žila. Potom ešte, keď to bolí tu, tak je vysoko pravdepodobné, asi na 70%, že to je vretená kosť. Keď to bolí tu, tak je vysoko pravdepodobné, ale zase len na 70%, že to je lakťová kosť. Lakťová kosť sa napravá tak, že si zase som nad klbným spojením, pod klbným a idem do toho takto. Otáčam späť lakťou. Áno, trošku robím, uhlujem si ho. Ja i nauhlujem. Aj takto si ho uhlujem. Vidíte to? Toto je vlastne. Nesmiete to prelamovať veľmi takto. Hej? Lebo toto môže byť veľmi, veľmi bolestivé. Napríklad u ľubka by som z toho hneď bolol, ale musel som do toho ísť a potom som vlastne išiel do toho až s aktivátorom. Aktivátor používam najčastejšie na lakeť a najčastejšie na vretenú kosť, respektíve iba na vretenú kosť, pretože nemám tú silu dostať to vlastne na to miesto, kde to patrí, pretože celé to je tam úplne zapečené. Takže tak, a potom ešte je veľmi dôležité zavrieť si tú ruku takto. Tlačím proti sebe tie dve ruky a zmenšujem tú klbnú vzdialenosť tak, aby mi to pekne sadlo. Hej? Takže takto to vlastne tam usadím. No skúsi tú žilu teraz, či to takisto cítiš? No, takže tam bola bez puknutia, podľa môjho názoru lakťová kosť nebola na mieste. Tu aj preskakuje úplne tá žila. No, takže je to trošku lepšie. No, podstatne. No, dobre, takže tak, dobre. Takže pre vás je podstatné, aby ste vlastne si nahmatali, kde máte tlačiť. Toto miesto vám treba nájsť. Tu, opriete si pätko dlane o to miesto a takto to nasuniete dovnútra. Keď je treba 80 až 90% všetkých vretených kostí je posunutých tam, 10% až 20% tu. Takže keď je treba dať to opačne, tak sa to robí takto. Opačne. Hej, ale to je pomerne nie je taká častá záležitosť. Ale ja to napríklad mám. Hej, samому sa to napravá takto, alebo takto. Hej, takto si sám napraví človek lakeť. Keď to dokáže. Dobre, po druhej strane ešte. Takže ty nejdřív zkoušíš jakoby rukou a potom ještě přidáváš ten aktivátor. Keď to nejde, keď mi to chytím rukou a krásne mi to praskne, netreba aktivátor. Ale keď vidím, napríklad včera som jedno video spracoval o lakti,
A tam sa to skúšala ešte aj ďalšia technika, ktorá vôbec nefungovala a stále to bolo bolestivé a použil som aktivátor, už bolo v poriadku. Takže to z kurzu tohto leta. Takže zase nahmatám si toto miesto tu a respektíve pozriem sa, kde tá kosť je, podľa mňa je trošku takto a takto si to... Všimnite si, že nejdem až do tohto tu, ale ešte tesne predtým to vlastne zabrzďujem ten tlak. Pretože to je veľmi bolestivé. Teraz zase tak a tú ruku. Paráda. Toto bolo ono presne. Vidíte, koľko sily a dobrej techniky som tam musel dať. Tady nestačí. No. Ale to bolo aj ubolené. No. To je jedno.